Dneska to je taká mini hororovka a som tu společne s kým? Chaves! Tina akurát niečo píše. Počkaj, ne, nič. A, tak nič nepíše, niečo počkaj, robí proste. A toto bude taká mini hororovka. Áno, toto vidíte, že kde klikám, také mini bodky. Ja som to zničil trávu. Nevadí. Nevadí, mi to opraviť. Nezmizol inventár. Takže musím to reštartovať, tak zatiaľ, ahoj. Á, tu je hotel. Idem sa do neho pozrieť. Začína sa smývať. Škoda, že mám také slabé FPS-ka. Ale je to tu pekné, dúfam, že bude pekná vec. Počkajte. Dobrý deň. Dobrý deň. Ups. To je nič. Dobrý deň. Chcel by si sa u vás ubytovať, aspoň na túto noc. To bude stať 5 golden nuggetov. Dali ste 4? Aha, dobre. Dobre, počkajte. Mám kľúč? Počkajte. Hej, mám. Dobre, pani, poďte za mnou. Mám slabé FPS-ka, tak sa čudujte, že mi to tak trvá. Nevadí. Na aké poschodie mám vyjsť? Na ihneď prvé, ako sú uvítané. Dobre. Tvočka. Tvočka! Toto je vaša ubytovňa. Čo sa deje? Poďme aj skúšť. To bolo krásne ráno. To bolo krásne ráno. Ešte že máme toto. Pane. Poďte sa najesť. Mám také poklesy FPS-ok. To je tvoj? O 2 hodiny neskôr. Som v pizze. Všetko nič im nechtiam. Čo robíte, pane? Som v pizze. A to boli také sité ranajky, ja bol som tak opitý. Z toho piva, čo sme tu mali. Nevadí, idem dole. Pani recepčná, idete do bazénu? No. Idem treba na to boga.
Počkaj. Pani recepčinovi sa bojíte? Haló? Haló? Prečo tu je diera? Nevadí. Čo sa deje? Nájde si niečo? Áno. Dal by som si nejaké kuracie stehna. Koľko? No, stačí jedno. To ste... Ďakujem. A máte zač?